Výživa a trendy v oblasti zdraviu prospešnej životosprávy s dôrazom na problematiku trávenia a s ním spojených ochorení. To bol hlavný program podujatia nazvaného Starajme sa o svoje zdravie. Uskutočnil sa 20. novembra v priestoroch Strednej odbornej školy na námestí svätého Martina. O daných témach prišiel porozprávať a odpovedať na otázky študentov i verejnosti známy špecialista na výživu Igor Bukovský. Výživa má veľmi zásadný vplyv na naše zdravie. Ak budeme jesť sústavne a len podľa našej chuti a budeme jesť len to, čo nám chutí a to, čo nám robí dobre, tak to bude mať svoje zdravotné dôsledky a zdá sa, že veľmi vážne, súdiac podľa zdravotného stavu našej populácii. A na druhej strane, že veľké riziko spočíva aj v tom, ak si ľudia urobia zo stravy náboženstvo alebo ideológiu alebo hlavnú tému vo svojej hlave. A keď sa vlastne taká krásna téma, ako je, že jedzme, aby nám bolo dobré, ale aby sme boli zdraví, ak sa stane z nej nejaká neuróza. Prednáška bola príležitosťou ozrejmiť a priblížiť aj problematiku poruch trávenia, z nich vyplývajúcich závažných ochorení i návod, ako tento problém riešiť. Touto témou sa zaoberá i najnovšia publikácia Igora Bukovského. Jedna z najzaujímavejších vecí podľa mňa a podľa mojej skúsenosti je, že tie súčasné rady a trendy, jedzte 6-krát za deň, jedzte každé 2 hodiny, proste jesť malé porcie, často počas dňa, jeden z najdeštrukčnejších faktorov pre celé naše trávenie a následne pre naše zdravie, pretože ak náš tráviaci trakt neustále musí niečo spracovávať, tak ho to nielen vyčerpáva a podporuje to chronický zápal, ale vlastne naruší sa týmto vnútorné prostredie. Pre zachovanie zdravého tráviaceho traktu a tým i samotného zdravia naďalej platí staré známe. Strava zložená v prevažnej miere z celozrnných potravín a strukovín s dostatkom zeleniny a ovocia. Obilniny a celozrné potraviny sú naozaj základom ľudského stravovania 10 000 rokov minimálne. A nachádzame to vo všetkých kultúrach na svete. Nachádzame to v tzv. Modrých zónach, čo je 5 veľmi zaujímavých oblastí na svete, kde nachádzame najviac dlhovekých zdravých ľudí vo veku vyše 100 rokov, ktorí sa dožívajú vysokého veku zdraví. Ja neviem, že jedzme iba toto. Ale ak mi dneska niekto chce tvrdiť, že obilniny nám škodia a že celozrné potraviny sú zlé a že treba jesť bielú rýžu, ak vôbec, a že všetky sacharidy sú zlé a obilniny patria a obilniny sú z pekla, tak nevie, o čom hovorí. Expert na výživu s viac ako 25-ročnými skúsenosťami prezentoval aj svoj názor na výživové doplnky a vitaminové preparáty. Za normálnych okolností by nám malo stačiť to, čo jeme v potrave. Za istých okolností výživové doplnky majú svoje opodstatnenie, myslím si to v prípade vitamínu D, myslím si to v prípade možno zinku, selénu, ktorého máme v pôde málo, čiže máme ho málo aj v potravinách, ktoré konzumujeme. Myslím si to napríklad o probiotikách, pretože pre mnohých ľudí je nemožné konzumovať mliečne výrobky z rôznych dôvodov, alebo nemôžu konzumovať ani kyslú kapustu. Takže potrebujú za istých okolností príjmať probiotika, to znamená tie dobré bakteriálne kultúry vo výživových doplnkoch. Za istých okolností to môžu byť aj nejaké ďalšie prvky, ale to by malo byť naozaj toto vždy v rukách lekára. Podľa Igora Bukovského zostáva otázkou, či dôvodom k zamysleniu užívanie rôznych tzv. Zázračných medikamentov, prípravkov na chudnutie, detoxikáciu a ďalších. Ak si myslíte, že riešenie je povedzme pri chudnutí alebo pri snahe byť zdravší, že je niekde inde, že je vonku, že ja si kúpim tento prostriedok, tento čaj na chudnutie, tieto tabletky na spaľovanie tuku, tak ma niekto klame, že riešenie je mimo mňa, pretože riešenie tých problémov je tu. Riešenie problémov súvisiacich so zdravím, s hmotnosťou, riešenie problémov súvisiacich s našim vzťahom k sebe, to riešenie je tu. A kým toto nezačneme riešiť, tak ten problém nemôžeme vyriešiť. A všetky tie vonkajšie náhražky, všetky tie vonkajšie barličky sú klamstvom. Prednášku výživového experta doplnili jeho odpovede na otázky, ktoré účastníkov stretnutia zaujímali. Viac ako hodinu trvajúca beseda nepochybne rozšírila ich obzory, či zmenila doterajšie pohľady na zdravú výživu i našu životosprávu.